Čo si zapadol? Áno. A ty nemalo soliť autom. Nie k Marošovi autom, čo si ty? Preto. Čo si ty, nenormálny? Pekne, papa. Pekne. Malo to. Ne, papa. Auta. Môže. Môžeš tu auto zaparkovať takto? Nie. Nemôžeš ísť k Marošovi, aj tak sa nedostaneš. A Maroš nie je doma. Ale Čo? je. Nie je. Teda je. Poď naspäť. Preto. Lebo. Tak to tam.